Vďaka, že tu môžem s vami byť, snáď slovenčina nebude až taký problém. Ja som tu trávil nejaký čas, 10 rokov dozadu, 10 rokov dozadu som tu bol na stáži na Vsetíne, tam som trávil veľa času. A viem, že mi rozumeli tej moje slovenčine, tak snad to bude v pohode. Ale mňa zaujala jedna vec, vám tu zhorela škola včera. Je tak? Teda nie, že včera, ale že sa to muselo riešiť a včera ste sa museli sťahovať niekde inde. Takže ste nejakým autobusom sa sem presúvali. A mne to pripomenulo, ja mám 2 deti, syn, ten má 12 rokov a dcéra má 10 rokov. A asi rok dozadu na Slovensku ohlásili všade, asi po Slovensku, anonym nejaké že bombové útoky na školách. Neviem, či ste to zachytili, že sa to stalo u nás. A zrazu v ten istý deň, niečo museli školy urobiť, ale mnohé školy poslali deti von, že deti museli zo školy von a čakali, až prídu policajti, donesú psov a to tam celé obehnú. Ale bola zima, to je problém a tým, že vôbec neboli učitelia pripravení na takúto krízu, tak vyhnali tie deti častokrát do tej zimy bez oblečenia, akože iba v tričkách. Aj moje deti boli vonku neoblečené v tričkách v zime. A ja som im preto volal, lebo niektorí rodičia volali deťom, že ich zoberú domov a tak. Tak ja som volal synovi na mobil a hovorím, že som chcel vedieť, jak sa má. A on mi dvihol a prvé, čo mi hovorí, že tatino, nechoď po mňa. Pozerám sa na školu, asi vybuchne. A úplne šťastný bol. Takže si hovorím, že potom bol smutný, že nevybuchla škola, ale si viem predstaviť, že zo pár ľudí sa potešilo, že neviem, že nemajú školu. Ale škola je dôležitá. Neviem, či niekedy pri čítaní Biblie premýšľate nad tým, že ako inak vyzerá život opísaný v Biblii voči tomu, čo zažívame dnes. Ako úplne inak to vyzerá tam, ako to zažívame dnes. A nemyslím tým to, že nejaký proste Goliáš tam chodí, alebo nejaký Mojžiš chodí akože v mori a vidí tam tie ryby, alebo čo. Ale že aké iné je to v tom, že ako sa tí ľudia správali, ako sa cítili. Hej, napríklad apoštol Pavol, keď bol zavretý vo väzení, nespravodlivo, tak píše z neho list do Filip a ten list je najviac optimistický a pozitívny list, ktorý nachádzame v Biblii. Najviac pozitívny list Biblii. Je plný radosti. A aké je to iné dnes? Dnes mať radosť je tak vzácne a obyčajná nejaká hlúposť nám tú radosť dokáže zobrať. Teda mňa úplne vynervuje, keď mi mrzne telefón alebo keď počítač nefunguje. Mám nervy z toho. Ale to môže byť aj nejaká úplná hlúposť, že ti pošlú nesprávnu farbu trička, než si objednal. Asi sa tešil a príde úplne iné tričko poštou, alebo nesedí ti veľkosť, alebo fakt nejaká drobnosť, jedlo ti urobia zle v mekáči alebo niečo. Proste dajú ti tie hranolky, také, že nie sú čerstvé, ale sú také olejové celé a máš pokazený deň, lebo si zaplatil a máš zlé hranolky. Proste hociaká vec nám zoberie radosť. A potom pozeráme apoštola Pavla, ktorý je vo väzení, je tam nespravodlivo, nezaslúžil si to, nič zle neurobil a z väzenia píše úplne radostný. Alebo pozrieme na cirkev, a vidíme, že cirkev funguje ako rodina. Že cirkev funguje ako rodina, sú tam jednotní, sú spolu a iba keď sa zamyslíme nad tým, že ako dnes fungujeme, že prídeš do školy alebo prídeš do cirkvi, aké jednoduché alebo aké zložité je vytvoriť vzťahy, kde si povieš, že toto je moja rodina. Toto sú ľudia, s ktorými chcem tráviť každý deň. Že aké jednoduché je sa pohádať, aké jednoduché je nemať jednotu, aké jednoduché je si závidieť. Aj v cirkvi sa závidí. Ja som mal po 10 rokoch rozhovor s jedným kamarátom, s ktorým bývame cez rôzne časti Slovenska. A niečo sa stalo pred 10 rokmi a akože stále sme boli kamaráti, ale niečo sa tam stalo. Bolo cítiť, že máme nejaký problém. A po 10 rokoch sa ho pýtam, že čo sa stalo pred tými 10 rokmi. A on mi hovorí, že už sme dospeli, už sa môžeme porozprávať na rovinu. A hovorí, že celkom úprimne, že závideli sme vám. Takže bola tam závisť, že v vašej mládeži váš zbor kúpil auto, kúpili vám hudobné nástroje, mohli ste si robiť, čo chcete a naša mládež to nemala. Tak sme vám závideli a tak sme boli na vás nahnevaní.
A potom otvoríme Bibliu a vidíme, že cirkev je ako rodina, každý deň je spolu, je tam jednota. Alebo ešte ináč, že Peter, apoštol Peter je vyslobodený z väzenia anjelom. Je v situácii úplne šialené, je v base a príde anjel a ho vyslobodí. A možno, že dnes zažívame úplne iné veci, že z iných vecí sa nevieme vyslobodiť. Možno, že si závislý na niečom, nevieš s tým prestať a nevieš sa z toho vyslobodiť. Možno si závislý na kamarátoch, možno, že máš kamaráta, o ktorom vieš, že ťa ťahá úplne preč, úplne niekde zle. Proste celé to je zle a nevieš ho opustiť, nevieš to kamarátstvo, to priateľstvo a ten vzťah uťať. A potom pozrieš na Petra a vidíš, že je vyslobodený z väzenia. Alebo ešte posledná vec, možno strach. Apoštoli vidíme, že keď Ježiš keď odchádza preč, je na nebo vzatý, tak sú ustráchaní, sú niekde, alebo po jeho smrti ešte. Majú tam nejaký strach, sú zavretí a čakajú, čo sa bude diať. A potom sa niečo udeje a tí istí ustráchaní ľudia sú veľmi odvážni a idú a v pohode sú takí, že idú do celého sveta a hovoria veci, za ktorých ľudia prenasledujú alebo im robia zle a oni sú odvážni. A možno, že sa pozrieš dnes a povieš si, že tak sa bojíš, máš taký strach, že ani v škole nepovieš svoj názor medzi spolužiakmi na to, čo si naozaj myslíš, pretože môže byť problém, že si niečo o tebe pomyslia a bude zle. Budeš sa mať zle. A vidíme tento rozpor. Neviem teda, či je to vaša skúsenosť, či je to tvoja skúsenosť. Že pozrieš sa na život okolo seba, potom sa pozrieš na to, čo sa píše v Biblii a hovoríš si, že to je pekné, ale akože dnes ten svet funguje ináč. Alebo chcel by som, aby to tak fungovalo dnes. A neviem, či túto hru hráte, ale môj syn sa ma niekedy opýta, že tatino, keby ti Boh mohol splniť niečo, že by si videl, že čo by si chcel vidieť? A ja sa ho pýtam, že jak to myslíš, že čo vidieť? Že akože chcem ísť do Japonska, akože ja chcem vidieť Japonsko. A on hovorí, nie, také. A dal mi príklad, hej, že ja by som chcel vidieť, ako príde moderná armáda k Napoleónovi a že kto vyhrá. Hej, že či tá Napoleónová armáda, alebo 5 elitní vojaci dnes. No a teraz, a on mi dáva takéto, že čo by rád videl, a mne vždy beží v hlave, no ja by som sa rád premiestnil, keď bol Ježiš na zemi, aby som to chcel vidieť, že ako to fungovalo. Lebo to je fascinujúce, keď čítam, že čo sa dialo okolo Ježiša, ja by som to chcel vidieť na vlastné oči, že čo sa to dialo, že tí ľudia sa menili, ľudia okolo Ježiša žili úplne iný život, než je moja skúsenosť, že čo sa deje tu. Chorí, boli zdraví, ľudia, ktorí boli bezvýznamní, ktorí boli absolútne niekde na dne spoločnosti, zrazu stúpali niekde, stali sa z nich učitelia, stali sa z nich zaujímaví ľudia. Veci sa okolo neho diali. Revolúcia nejaká prebiehala a ja mu hovorím, že ja by som toto chcel vidieť. A niečo perfektné zažívali ľudia okolo Ježiša, ale prišla istá chvíľa, keď tí ľudia, ktorí žili s Ježišom, ktorí zažívali parádne veci, im Ježiš hovoril, že on odíde o chvíľu a hovoril to takýmito slovami. Môžeme si to v kúde premietnúť dozadu, neviem, či cez mňa budete niečo vidieť. A Ježiš im hovorí tým svojim učeníkom, že ja budem prosiť Otca a on vám dá iného tešiteľa, aby bol s vami až na veky. Ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí ani nepozná. Vy ho poznáte, veď zostáva pri vás a bude vo vás. Takže Ježiš odchádza, to parádne, čo s Ježišom tí učeníci zažívajú, bude končiť, pretože Ježiš odchádza a učeníci to vedia. A teraz Ježiš sa ich snaží pozbudiť a snaží im dať nejakú nádej a hovorí, že viete čo, ja síce odídem, ale príde iný tešiteľ. No a potom, môžeme ešte čítať ďalší text, neskôr Ježiš hovorí, no, ale pretože som vám to povedal, že odchádzam, tak smútok vám naplnil srdce. Ja vám však hovorím pravdu, pre vás je lepšie, keď odídem. Ak totiž neodídem, tešiteľ k vám nepríde. Ak však odídem, pošlem ho k vám. A to sa naozaj ťažko verí. Ja naozaj, keby som mohol, tak sa chcem dnes premiestniť tam, kde Ježiš chodil s učeníkmi. Rád by som to videl, rád by som to zažil, lebo by som videl ten iný život na vlastné oči. Ale keď Ježiš je s učeníkmi, tak im hovorí, že ja keď odídem, keď tu nebudem, bude to ešte lepšie pre vás. Lebo zažijete niečo nové, niečo lepšie. A hovorí o inom tešiteľovi. Iný tešiteľ. Môžeme si dať ďalší slajd. Tuto obrázok by tam mal byť taký. Tento, no vidíte tam. Toho chlapíka vo fitku tam tlačí. Ste tu nejakí, čo chodíte do fitka? Môžete kľudne dvihnúť ruku, že by som videl.
teda vidím bicepsy, dobre, ďakujem, tak tam sa chalanisko námaha, tam tlačí nejaké na benči veci a za ním je niekto, k tomu robí sparring, k tomu tam drží, aby mu to nebuchlo na hlavu alebo aby si neublížil. To je najlepší spôsob, ako môžete ísť do fitka, že máte niekoho pri sebe. A to, čo sa tak ťažko prekladá v Biblii, je práve to, ako Ježiš opisuje Ducha Svätého, že kto je ten duch, ktorý príde miesto Ježiša? Kto je ten, kto bude lepší, ako je Ježiš? A on používa, že iný tešiteľ. To slovo iný znamená, keby sme to dali do meme kultúry, tak same but different. Hej? Že to isté, ale iné. Je to slovo, ktoré opisuje, že je to isté, je to tá istá osoba, ako keby je to tá istá podstata, ale trošku iné. No a ten tešiteľ, on má rôzne preklady. To slovo sa naozaj zle prekladá do češtiny alebo slovenčiny, ale dá sa preložiť ako radca, utešiteľ, obranca, pomocník, zástanca, obhajca. A niekto to dokonca prekladá ako tréner, coach, poradca. To je to grécke slovo parakletos. On hovorí, že pošlám parakleta, pošlám trénera, coacha, poradcu, niekoho, kto bude s vami. A možno, že ten obraz, ktorý by sme mohli mať, je, že nám pošlo niekoho takého, že ty tam sedíš na tom benči, ty sa trápiš tým životom, ty máš tie kamarátstva, priateľstva, výzvy, svoje strachy, svoje traumy, svoje bolesti, ktoré si nesieš so sebou, máš výzvy, ktoré potrebuješ prekonať a máš pocit, že na to všetko musíš byť sám. A to je to, čo zažívali učeníci okolo Ježiša, že celú tú ťarchu, ktorú niesli svoju životnú, tak Ježiš zrazu ju odľahčil. Ježiš hovoril, že poď za mnou, lebo moje bremeno je ľahké. A ľudia, ktorí boli okolo Ježiša, to milovali. Oni vedeli, že keď sme s Ježišom, tak to je naozaj iný život. A Ježiš hovorí, ja keď odídem, príde iný tréner, príde iný coach, vymení sa tam niekto pri tebe. Bude iný, ale bude to isté. Ty máš svoj život, ty máš naložené, a ja neviem, čo máš naložené v živote, ale určite máš. Možno, že to je v oblasti vzťahov, možno, že túžiš po nejakom vzťahu, ktorý proste nemáš ho, alebo je to v oblasti emócií, máš emócie, ktoré potrebuješ zvládnuť, hnev, strach, úzkosť, možno, že závidíš, buďme úprimní, každý z nás nejakým spôsobom závidí tomu druhému a vie nás to zožrať znútra, tá závisť. A ja si raz pamätám, ako môj sused si kúpil auto, ktoré bolo drahšie ako môj byt a ho zaparkoval pred našim bytom. A taký ten pocit, čo ma pichol pri srdci, to bola závisť. A musel som s tým pracovať. Potreboval som sa naučiť tešiť z toho, že to nové auto má. A poznáme ten pocit. A otázka je, že ako zvládnuť tieto ťarchy života. Ježiš hovorí, že príde iný. A to, prečo o tom dnes hovoríme, je to, že malo by to byť samozrejme. Však sme tu na konferencii, kresťania, predpokladám, možno, že niekto si tu a nie si kresťan, iba si to tu prišiel pozrieť, tak vítaj. Ale ako kresťania by sme mali viesť život, kde tomuto rozumieme. A mohlo by sa zdať, že absolútne zbytočne o tom hovorím. Že však jasné, existuje Boh Otec, Boh Syn a Boh Duch. Akože čo nové hovorím? No, ja som si to nevymyslel, ja som tú tému dostal, ale pravdepodobne preto, lebo tá skúsenosť v cirkvi je tá, a ináč mimochodom, túto istú tému budeme preberať u nás v Zákostolom celý mesiac, budeme 4 nedele rozoberať Ducha Svätého. Ja som to nenaplánoval, ono sa to stalo, že dnes kážem tu a zajtra kážem u nás tá istá téma. Same but different, hej? Ale že tá istá téma, a keď som si k tomu sádol a som zistil, že vlastne ideme tým istým smerom, hovorím si, že toto nie je náhoda. A mimochodom som pozvaný prednášať do Nitry na univerzitu o mesiac do pastoračného centra. A viete na akú tému? A dali mi to 3/4 roka dozadu. Duch Svätý. Takže niečo zaujímavé sa deje okolo mňa. Ale tá téma je dôležitá preto, lebo napriek tomu, že by to malo byť samozrejme, napriek tomu, že nejakým spôsobom by sme to mali zažívať, my ako kresťania, ako cirkev máme niekedy skúsenosť s duchoprázdnym životom. Neviem, či to do češtiny sa prekladá dobre, existuje, že vzduchoprázdno, áno? Tak my niekedy máme duchoprázdno. Že ako keby sme ducha nemali. On tam je celý čas, ale tlačíme na tom benči, tlačíme tie kilá v živote, ako keby za nami nikto nestal. A vy, čo chodíte do fitka, tak viete, aký je v tom rozdiel. Že tie prvé 3 razy, keď tlačíš tú činku hore, tak je to všetko v pohode. Celá sranda začína byť vtedy, keď sa ti už trasú ruky a nevieš, čo ďalej.
A keď toho niekoho za sebou máš, tak ty sa hecneš, ty to ešte vytlačíš, lebo vieš, že ak ti to začne padať na hlavu, tak ťa zachytí. Ale keď ho nemáš za sebou, tak sa na to vykašleš. Ako náhle sa ti trasú ruky, tak to pustíš. A my niekedy žijeme presne taký život v cirkvi a preto tá téma je dôležitá, že niekedy žijeme, ako keby duch tam za nami nestál, ako keby to všetko bolo na nás. A buď to zvládneme, alebo to nezvládneme. A sú také dva dôvody, hlavné dôvody, že prečo tak žijeme. Prvý z tých dôvodov je to, že niekedy ani netušíme, že máme toho trénera za nami. Niekedy netušíme, že máme toho ducha. V Skutkoch svätých apoštolov čítame v 19. kapitole takúto vec. Práve vtedy, keď bol Apollo v Korinte, Pavol prešiel hornatým vnútrozemím a prišiel do Efezu, kde našiel niekoľkých učeníkov. Takže apoštol Pavol prichádza do Efezu, nachádza tam učeníkov, čiže kresťanov, a pýta sa ich takú otázku, že ozaj, keď ste uverili, prijali ste Ducha Svätého. A oni mu čo odpovedali? Pamätáte si niekto, alebo tušíte? Oni mu odpovedali, že ani sme len nepočuli, že existuje Duch Svätý. To je text, ktorý niekedy niekto postaví na tom celú teológiu toho, že existuje krst vodou a krst duchom. Tento text to nutne netvrdí a ani tým smerom nechcem ísť. A toto je jedna z tém, ktorá veľmi rozdeľuje cirkev. Ale to, čo je dôležité pre nás, je vidieť, že niekto bol učeníkom, niekto bol kresťanom a ani netušil, že existuje Duch Svätý. Pýta sa ho apoštol, tak jak je to s tým Duchom Svätým? A on hovorí, ani netuším. Dnes sa to možno, že neprejavuje v tom, že netušíme, že existuje Duch Svätý, lebo na Slovensku minimálne každý je katolík a každý na Slovensku vie v Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Každý to vie. Každý vie, že existuje Duch Svätý, ale otázka je, že či to vieme. Že či vieme, že keď tlačíme tie činky v živote, že on nám stojí za chrbtom a podrží nás. Že či vieme, že nám je zasľúbený, že či vieme, že môže byť prítomný v mojom živote a že či tušíme, že niečo také s tým môžeme rátať. A robí to veľký rozdiel. Pred pár týždňami som mal asi jeden z najťažších rozhovorov, ktorý ma čakal. Ja som kazateľ, hej, ja som taký halúzak, lebo som vyštudoval informatiku, ale robím kazateľa. A som mal jeden z najťažších rozhovorov, ktorý ma čakal za minulý rok. Nie ťažký v zmysle, že ja by som mal s niekým konflikt, ale ťažký v zmysle mojej kazateľskej služby. Ten rozhovor bol ťažký. A možno, že boli časy, kedy by ma to položilo a možno, že by som sa vyhýbal tomu stretnutiu. Ale čo ma šoklo, bolo to, že ako som išiel na ten rozhovor a šoferoval som v aute, tak som bol úplne kľudný. A kľudný som bol preto, lebo som si začal premietať, že čo sa deje v mojom živote, že čo robí Boh so mnou, ako ma viedol k tomu rozhovoru. A som si uvedomil, že za poslednú dobu v niekoľkých momentoch, o ktorých som netušil, že budú súvisieť s tým rozhovorom, tak ma na to pripravil. Že som išiel v aute na to stretnutie a som bol úplne kľudný, lebo som vedel, že Boh mi kryje chrbát, že Boh ma pripravil na to stretnutie, že ja tam nejdem úplne, že by som nevedel, ako na to. A to, čo ma v tej chvíli tešilo, ani nebolo to, že ja viem, ako ten rozhovor viesť. Oveľa dôležitejšie bolo to, že ja viem, že niekto mi kryje chrbát. Že ja idem na ten rozhovor, že Boh je so mnou, že Boh mi kryje chrbát, že On ma na to pripravil o mnoho skôr. A toto vedomie, že aspoň tušiť, že tie veci, ktoré nesieš v živote, tie bremená, o ktorých ani nevie tvoj sused teraz, sa možno usmieva, že všetko dávaš najavo, že je OK, ale nie je OK, tak o mnoho lepšie sa ti v živote pôjde, keď aspoň budeš tušiť, že niekto za tebou stojí a ťa kryje. To je prvý dôvod, že ten prázdny život niekedy žijeme preto, lebo netušíme, že môžeme rátať s prítomnosťou ducha v živote. A po druhé, niektorí duchu odolávajú. To je druhý text v Skutkoch v 7. kapitole. Tam je napísané, že vy tvrdošíni s neobrezanými srdcami aj ušami. Znamená, že vy nemáte premenené ani srdce, ani to, ako počúvate. A pokračuje, vy vždy odporujete Duchu Svätému, tak ako vaši otcovia. To je druhá vec, že buď nevieme, že môžeme s Duchom Svätým rátať, alebo mu odporujeme. Tak ako keď, už zmizol obrázok, dobre, tam nevadí, že máte niekoho za sebou, kto ti hovorí a ty mu odporuješ. Neviem, či ste niekedy cvičili vo fitku s trénerom, ja som to skúšal niekoľkokrát, vždy mám také obdobie, kedy to potrebujem, že niekto ma hecne a on tam na mňa húčí nejaké veci
a ja už mám pocit, že nedávam, že už to nevládzem, že už sa mi nechce a on hovorí, ešte poď, na mňa kričí, všetci to počujú, všetci to vidia a ja tam sa trasem a on, poď. A tuto on hovorí, že vy odporujete neustále Duchu Svätému. Máte ho tam, hovorím vám, vedie vás a vy odporujete. To, ako vyzerá odpor voči Duchu Svätému? No napríklad, že vieš, že máš niekomu odpustiť a ty za ten svet neodpustíš, lebo si tak nahnevaný, že neodpustíš. Alebo vieš, že máš možno, že zmeniť nejaké priority v živote, vieš, že máš si to preorganizovať, lebo ti to Boh stále dáva na mysel a vieš, že by si mal, ale ty to nespravíš, lebo sa bojíš alebo nechceš. Možno, že štedrosť, také typické slovenské je to, že máme pocit na Slovensku, že všetko, čo sme si zarobili, všetko, čo vlastníme, je moje. Moje. A o zvyšok nech sa postará štát. A Duch Svätý ale nás častokrát vedie do štedrosti, zaujímať sa o druhých ľudí. Dať niekomu darček, potešiť ho. A možno, že aj vieš, že by si mal byť štedrý, že by si mal sa podeliť s niečím, čo máš v sebe a neurobíš to, lebo je to tvoje. A v tej chvíli odolávaš a odporuješ Duchu Svätému. Nepočúvaš kouča, ktorý ťa trénuje a chce ti dobre, aby si v živote napredoval a posunul sa. Takže to sú dva dôvody. Buď nevieme o tom, že ho môžeme využiť, alebo mu aktívne odporujeme. A preto žijeme bez duchý život. Alebo duchoprázdny, tak to je lepšie. Duchoprázdny život. A tak je otázka, že ako sa plniť Duchom Svätým, to je veľká téma na možno, že mládeže, môžete to otvoriť na mládežiach. Ja to dnes nejdem otvárať, lebo to by sme tu boli ďalšie 2 hodiny. A je dobre si to prejsť s niekým veľmi blízkym. Možno, že na mládežiach je to dobrá téma, ako to otvoriť. Ale možno, že ako ma počúvate, tak si uvedomujeme, že Duch Svätý je niečo, čo je známe, je to známy a zároveň je neznámy, že v niečom ho nepoznáme. A možno, že keby som robil prieskum tu, tak to bude, nemyslím medzi vami, ale v Česku, tak to bude podobné ako v Amerike, kde robili prieskum a zistili, že väčšina Američanov si myslia, že Duch Svätý je niečo ako sila. Energia. Viete, ako keď máte Star Wars a urobíš to a niečo odletí, tak niečo podobné. Že Duch Svätý je iba sila, ktorú potrebuješ prijať. Hej, dneska je populárne manifestovať všetko, vymanifestuješ si budúcnosť, tak to je akože práca so silou. To je tá predstava, že Duch Svätý je iba kresťanská verzia toho, že nech ťa sila sprevádza. Je to nejaká energia, ale keď pozrieme do Biblie, tak vidíme, že Duch Svätý nie je nejaká sila, ktorú potrebujem v živote ovládnuť. Je to naozaj osoba, ktorá, zase zmizol obrázok, osoba, ktorá stojí za tebou a za mnou. A keď pozrieme do textov, tak vidíme, že Duch Svätý je stále prepojený so slovesami. Duch Svätý skúma, hovorí, svedčí, učí, poučuje, prihovára sa, vedie, pôsobí nové zrodenie, dokazuje, posiela poslov, povoláva do služby, rozdeľuje dary, mení ľudské úmysly, môže byť zarmutený. Je možné sa mu rúhať, dá sa mu odporovať, môže byť uhášaný, je možné ho potupiť, je možné mu klamať. Je to osoba, ktorá je s nami. A je to osoba, bez ktorej nevieme žiť taký život, aký čítame v Biblii. A vidíme častokrát ten kontrast, že vieme, že ako kresťania by sme mali mať radosť, lásku, malo by sa to prejaviť v zboroch našich, ktoré by mali byť jednotné, ktoré by mali byť také, že niekto sa pozrie dovnútra do cirkvi a povie si, že wow, tak toto chcem. A z nejakého dôvodu to tak úplne nie je. A je to preto, lebo nie vždy rozumieme, kto je Duch Svätý a že môže s nami byť a že môže nás podporiť. A tak ja mám iba jednu výzvu na záver dnes, lebo môjim cieľom nebolo ani tak vám všetko povedať o Duchu Svätom, lebo my niekedy, neviem ako vy, ale ja som z Cirkvi Bratskej a my v Cirkvi Bratskej najprv chceme vždy veciam porozumieť. A pre nás je niekedy dôležitejšie sedieť na skupinke a 2 hodiny študovať o láske Božej k blížnym, než ísť milovať blížnych. A nekecam, toto sa stalo tiež, som sa rozprával s človekom, ktorý bol nervózny z toho, že na jeho skupinke bol nejaký kamarát, ktorý pol hodinu rozprával o svojom živote a museli ho počúvať a podporiť. A bol nervózny z toho, že on by radšej teda čítal tú Bibliu. A mu hovorím, takže radšej akože budeš čítať o láske k blížnemu, než mať lásku k blížnemu. Že či to správne chápem. A teda niekedy máme tendenciu skôr, akože než sa začneme tým duchom zaoberať, najprv si ho zoštudujme celého. A ja to dneska chcem preskočiť. Vy to študovať môžete neskôr. Ja vás chcem pozvať.
pozvať k tomu, aby ste vstúpili do života, ktorý nie je duchoprázdny. A budem to ilustrovať príbehom kapely Coldplay, alebo jedného jej člena. Toto ja už som prezradil, ja som sa chcel spýtať, že či viete, aká je toto kapela za mnou, ale už som povedal. Hej? Takže, ale tie farby a toto obrovské, masívne koncerty, tak to možno, že poznáte. Akože to je šialené. Ja vždy, keď pozerám Coldplay, tak ja mám husiu kožu z toho. A to je nádherná muzika. A je to kapela, ktorá v podstate je úplne, že topka našej generácie. No, možno, že máte iné topky, ale akože pre mňa Coldplay je absolútne husté. A ďalší obrázok, toto je bubeník kapely Coldplay, Will Champion. A neviem, či viete, ako sa dostal do Coldplay, Will Champion. Tušíte? On mal, ešte keď boli študenti, mal spolubývajúceho bubeníka. A Will Champion nebol bubeník. Will Champion bol hudobník, ale nebol bubeník, ale mal spolubývajúceho bubeníka, ktorý mal ísť so svojimi kamarátmi, čo má byť budúci Coldplay, mal ísť na nejakú skúšku a hrať prvý koncert. A on sa na to vykašľal. On sa nedostavil na tú skúšku s tou kapelou a potom tým pádom nešiel na prvý koncert. Proste to je aký fail. Viete si predstaviť, že vy ste ten bubeník, ktorý 30 rokov neskôr zistíte, že vy ste mohli hrať Coldplay. No, proste sa tam nedostavil, sa na to vykašľal. A tá kapela prišla ho hľadať a zaklopala na tie dvere, na tú izbu, že kde je ten náš bubeník, a otvoril Will Champion a povedal, že on tu není. A oni sa ho spýtali, že ty počuj, že udržíš rytmus? A on, že niečo, hej. Takže poď s nami. Tak ho zobrali na tú skúšku, on nič nevedel proste, on tam niečo na tých búbnoch zahral. Skončilo to tak, že hral s nimi prvý koncert a skončilo to tak, že hrá na týchto štádionoch. A to, čo bolo dôležité v tú chvíľu, nie je, že všetko vedel o bicích. Nie je to, že to mal natrénované. Dôležité bolo to, že bol dostupný. Že keď prišlo volanie, tak povedal, áno, tu som, zahrám, čo treba. A to je moje pozvanie na dnes. Ježiš mal okolo seba učeníkov, ktorí neboli v ničom výnimoční. To boli obyčajní chalani, ktorých on zobral so sebou. Jediné, čo mali výnimočné, bolo to, že on ich zavolal a oni zareagovali a povedali, že áno, tu som. Zanechali veci, ktoré robili a išli za ním. A to isté pozvanie platí aj pre Ducha Svätého. Duch Svätý tu je, aj keď o ňom vieš, aj keď o ňom nevieš, on tu je. A môže byť tvojou silou, môže byť tvojim pozbudzovateľom, tešiteľom, trénerom vo všetkých tých nákladoch, ktoré v živote tlačíš a môžeš mať z toho úplne inú skúsenosť zo svojho života. Jediná otázka je, že či budeš dostupný. A možno, že ak máš teraz nejakú krízu alebo ak zažívaš hlad duchovný, tak to vôbec nie je zlé. To je iba urýchlovač toho, že nájdeš pomoc tam, kde tá pomoc môže prísť. A chcem ťa pozbudiť, že možno, že, ja neviem, nepoznám vašu kultúru, vašej cirkvi tak do hĺbky, ale u nás napríklad my nepoužívame až tak ten duchovný jazyk, taký, že by sme každú chvíľu hovorili slovami, že a v duchu niečo robím, alebo duch niečo koná, ale pozeráme na ovocie, ktoré ukazuje, ako vyzerá život. My žijeme v duchu a vidíme to ovocie. A chcem ťa pozbudiť, že ak to ovocie vidíš, ak vidíš pokoj, lásku, trpezlivosť, ak vidíš dary, ktoré dostávaš, dar štedrosti, dar slova, dar proroctva, možno, že ja neviem, čo všetko zažívaš, tak to sú veci toho kouča za vami, ktorý vám drží chrbát ako cirkvi. A chcem teba pozbudiť, že chop sa toho, drž sa toho a neboj sa, lebo on ťa prevedie všetkým, čo je pre tebou. Nech ti je to pozbudením, že nie si sám a nemusíš byť sám. Takže dve výzvy na záver. Ak s duchom žiješ, ak pôsobenie ducha vidíš vo svojom živote, tak ťa chcem pozbudiť, že ten istý duch, ktorý robí divy u vás v spoločenstve, je ten, ktorý je s tebou v škole, ktorý je s tebou na rande, pozor na to, ktorý je s tebou na rande, ktorý je s tebou v tvojej práci, ktorý je s tebou doma, všade je s tebou a drží ti chrbát. A ak si náhodou ten, ktorý si ani netušil, že môžeš sa o Ducha Svätého v živote oprieť, tak ťa chcem pozvať, že buď dostupný. Že povedz Bohu, že tu som. Uč ma žiť v duchu. Chcem to. A o malú chvíľu budete môcť diskutovať ešte o tom v skupinách. Ja sa predtým pomodlím a ak chceš sa vydať na cestu s Duchom Svätým, tak sa môžeš modliť spolu so mnou. Nebudem ťa stávať hore, nemusíš sa postaviť, ale môžeš vnútri vo svojom srdci sa modliť to, čo sa modlím ja a pridať sa.
Duchu Svätý, život vie byť niekedy riadny náklad a mám svoje boje a mám svoje pocity z toho, mám svoje výzvy a nevždy je to ľahké, ale vidím, že ľudia, ktorí sú okolo teba, ľudia, ktorí ťa poznajú, ľudia, ktorí s tebou žijú, to majú nejak ináč v živote. A tak v tejto chvíli volám, prídi. Chcem byť dostupný, chcem ťa zažiť, chcem ťa skúsiť, chcem, aby si sa mi v živote prejavil, aby si ma viedol. Prosím ťa, príď. Amen.